Takže ahoj, ja vás tam, no, najprv sa predstavím. Takže čaute, moje meno je Killer a ja vás vítam u tohto videa z jednej takej hry a počkaj, čo sa za... Už prdel. Ty koko, strašné krče mám teraz. Hej, takže je to taká hra nudná celkom. Ďaká Mobizen, že vďaka tebe sa to laguje. A tu je nejaký alchemist, tak sa kúkneme, že čo predáva. Predtým tento predával. Toto predával Longsword a stalo to 3 šuliné! Neviem ťa zabiť. Dobre, nemám na to mana. Ty čo je? Ty kokos? Hej! Ujo! Toto čo je? Nechcem tie kosti. Fuj. No dobre, to je Paula. Tu je Ted. Mesto ti nebudem stavať, môj milý. Mesto si stavaj sám sebe. Ty šuline sproštej, chudáčkej, žebráckej. Kto je zase v mojom dome? Dobre, tak to nejak